Ahojte, moje meno je Rita Bičkejová a som v Eukinom póli, respektívne v kruhu už viac ako 3 roky. A milá Euka, ani neviem, kde začať, pretože v prvom rade sa ti chcem zo srdca poďakovať za uplynulé roky vedenia. Ďakujem ale aj sebe, pretože som si to dovolila. A teraz cítim tú svoju kvantovú emóciu, že som si dovolila byť v tvojom vedení, zažiť s tebou hĺbky a tiene, následne obrovské vzostupy a ja som na to nebola sama. Za tie 3 roky sa udialo toho strašne veľa a veľmi ťažko je to dávať do nejakých súvislostí, ale čo viem povedať, že moja skeptickosť a nízke sebavedomie sa pomaly vytratili. A ja som pochopila veľmi veľa súvislostí. Pochopila som fungovanie energetických princípov vďaka tvojmu vedeniu. Čoraz lepšie rozpoznávam hlas intuície, aj to vnútorné vedenie. Lebo ty si nás vždy učila, že odpovede máme hľadať v sebe. Zo začiatku som to absolútne nechápala, čo tým chceš povedať, ale teraz už vidím, že vnútornú pravdu vieme jedine takto kultivovať. Pod tvojim vedením som nielen spracovávala svoje tiene, ale rozpamätávala sa aj na to, kto som a čo je moje poslanie v živote. A asi aj vďaka tvojmu držaniu energie som nabrala odvahu potom vykročiť za mojim poslaním. Čo je v podstate teraz práca s uvoľňovaním emočných blokov. A chcela som vlastne rozdávať radosť vôkoľ. A darí sa mi to vďaka smiechu, čo je môjim unikátnym otlačkom, že proste ten smiech dokážem pretaviť do tej radosti v tele. Následne, ako si mi aktivovali light language, tak sa mi stal veľmi silným pomocníkom. Nielen pri práci sama so sebou, ale aj pri svojich klientoch. A osvojila som si od teba jednu zázračnú vetu, že dary prichádzajú často v škaredom obale. Ja to nebudem teraz rozpitvávať, pretože v istom bode každý tvoj klient bude od teba počuť túto vetu, ale čo je oveľa brutálnejšie, že nebude to len počuť, ale proste zažije to a objaví naozaj tam reálne svoje dary. Ja som milovala každú tvoju energetickú cestu, pretože vtedy sa udiali zázraky. Lebo Euka nevedie teoreticky, ona vedie transformačne. A keď som zbadala, že tie zázraky sa nedejú iba na tej úrovni vizualizačnej, ale začnú sa manifestovať do reálneho života, alebo keď sme riešili nejaké úľavy, tak v podstate tie úľavy prišli v okamihu a ja som vychádzala z tej energetickej cesty ako úplne znovu zrodená. Tak to sú podľa mňa úplne fantastické veci. A tak každá cesta mala svoje opodstatnenie v danom čase pre mňa a malo miesto v mojom živote. A čo je absolútne top, čo chcem vyzdvihnúť, je Eukina brutálna podpora v rámci kruhu. A neberte to ako mamičkovanie, ale reálne vedenie a reálny posun k rastu. Ja mám srdce plné vďaky. Naozaj, že som mohla byť tvojou klientkou a že pod tvojim vedením som urobila kvantové skoky v mojom živote. Ja neľutujem ani 1 minútu, čo som bola v tvojom poli, hoci si bola často radikálna, ale vždy som si z toho vedela zobrať to, čo som práve potrebovala. A vieš dobre, že ja som celý čas bola aktívnou hráčkou. Nechcela som hrať v malom, ale túžila som výraz na tú ženu, ktorá v súčasnosti som. A dokázala som popri tebe otvoriť svoje srdce, čo je tvoj unikátny dar. Že dokážeš ľuďom nielen držať energiu, ale im otvoriť srdce a priniesť reálnu zmenu do života. Ďakujem ešte raz veľmi pekne.